Ahoj, vítam vás pri sledovaní ďalšieho garážovského vlogu a ako bystrí diváci Garáž TV určite viete, že vlogy natáčam vtedy, keď sa chcem o niečo podeliť a najmä keď sa chcem podeliť o radosť. V tomto prípade z novej Dacie Sandero. Najazdil som s ňou doteraz nejakých 70 km, je to v podstate taká prvá jazda a mám z toho nejaké prvé dojmy, tie praktické, nie tie, keď si prečítate tlačovú správu s ováciami. A tá radosť, ktorú vo mne vyvolalo Sandero, je možno rovnaká ako pri zákazníkoch Dacie. Ja si myslím, že tie 2 milióny ľudí, ktorí si kúpili predchádzajúce Sandero a sa z toho tešia, sa nemýlia. Lebo vychádzajú z praktických skúseností. Dacia ako projekt sa podaril, o tom si môžeme niečo porozprávať aj neskôr, ale v prvom rade uznajte sami, ako podaril sa aj dizajn Dacie Sandero. Vyzerá aerodynamicky, vyzerá pekne. So Šulkom sme hovorili, že normálne keby tu bolo logo Fiat alebo nejaké iné, tak úplne to zožerie a možno by ste nečakali, že tu bude popri technológii Rossignol aj technológia LED. V každom prípade svetlomety vyzerajú dobre, mali by aj percentuálne nejak lepšie svietiť, ale to neviem takto za tohto krásneho slnečného dňa na západnom Slovensku posúdiť. Tiež sa mi páči tento nápad, ktorý ja už na Daciách poznám, že vlastne puklicou sú prikryté akoby kvázi hliníky, ale vyzerá to dobre, toto je tá jednoduchšia verzia. A ešte viete, čo je zaujímavé? Že taká Dacia vám príde obutá na zimných špičkových gumách TS 860. Niekedy máte drahé autá, sú tam také horšie pneumatiky. Čiže, čo sa týka tých vonkajších vnemov, Dacia Sandero zatiaľ parádne. Táto základná verzia, ktorú testujem, je bez nejakého centrálneho uzatvárania nádrže. To znamená, že musíte si to otvoriť kľúčom. Ukážeme si aj tú vybavenejšiu verziu. Ale už sú tu také drobnosti, ako nápis Dacia, ktoré robia to auto pekným. No, tak uznajte, je pekné? Je. A dokonca ma celkom teší, že aj to otváranie batožinového priestoru už tu nie je niečím, čo si zalomíte nechet, ale pekne skrytý mikrospínač, nie je zašpinený, tu máte dve madlá, ktorými môžete zavrieť batožinový priestor, takto ho môžete otvoriť, máte pred sebou 400 litrov, kiež by niektoré drahšie autá mali takto pekne urobené plato a ten kufor myslím si, že stačí. A tie simply, clever riešenia sú tu nejak pod povrchom, nikto na to nemusí upozorňovať, tak vyskúšajme, či táto moja buzitaška sa tam nejak takto zavesí. No, tak aha, na toto to nie je dobré. To je tak asi na igelitku. Presne tak. A ako iste vidíte, nedržím si kameru sám a nie je to náhoda, pretože ja keby som sa posadil dozadu, tak ako Šarkam povedal, Rasťo, verím ti všetko, ale to s tým miestom ti neverím, tak aby ste uverili. Tí, čo vidíte, no. Tak toto je náš Šulko. Uvideli a uverili, ale som za tebou. Si za mnou. No tak sa posaď dopredu, no. Aby sme boli úplne objektívni, pretože Dacia Sandero tak jemne prechádza cez 4-metrovú hranicu a rázvor má tak niekde na pol ceste medzi kompaktom a B-čkovým autom. Tak pozrime sa na Šulkové kolená nádherné. Ale to vieš, no. Keby som chcel, tak môžem ísť dopredu, koľko chcem. Ale náš máš tu už aj výškovo, aj pozdĺžne nastaviteľný volant. Takže takto. Musel by som povedať, Šulko, prosím ťa, trošku sa hegni dopredu, lebo by som ho ťa dával do chrbta. No tak keďže sa jedná o Daciu, za volant pôjde kto? Za volant pôjdem ja. Interiér na mňa urobil dobrý dojem počas tej krátkej jazdy. Nekomplikovaný, jednoduchý. Toto dnes hľadáte bez zbytočných lesklých doplnkov, bez veľa displejov. My sme tu ako mali jeden taký mediálny displej, multimediálny, kde je. Tu je v odkladacom priečinku, to znamená, že vy si tie multimédia môžete takto vyriešiť. Je to na to prispôsobené, dáte preč, máte navigáciu, ale vlastne ak tú navigáciu pri tých denných krátkych trasách do práce nepotrebujete, tak tu nemáte žiadne displeje, ktoré by vás obťažovali. Materiálovo parádne zvládnuté, to znamená jednoduché, ľahko udržateľné, ale dobre vyzerajúce. A dnes mnohí prahnú doslova po takomto jednoduchom ovládaní klimatizácie. Tu nemáte naozaj nič. Je tu 6-stupňová prevodovka k litrovému trojvalčeku. A
urobil som jednu takú skúšku, pretože na tom Samsungu, ktorý sme tu mali, som videl, že bola v podstate ako keby Dacia appka, aby to vyzeralo ako infotainment. Tak som išiel do App Storeu, stiahol som si ju a hovorím si, tak vyskúšajme to, aké je to intuitívne, že koľko máte s tým roboty, lebo niektoré tie drahé značky, kým pripojíte, takže ideme, krajina asi Slovenska, OK. Tak skúsime prijať, súhlasím, nečítam, no počkaj. Tak vlastne, vítajte v kurze Dacia, kontrol, opustiť kurz, jasné, opustiť to bez kurzu, no. Teraz pozrite sa na to, že ja tu mám infotainment Dacie, takto, prídem sem do auta a vymalované. A nemusí to tu byť vždy, iba keď pôjdem do toho obligátneho Chorvátska, tak si to tam dám. To je tak parádne auto. Prídete, jednoducho ovládate tempomatík. Prídem, zapnem tempomat, bum, bum. Parádne to funguje. A tak teraz toto ma akože v skutku zaujíma. Možnosť sa otestovať, čiže my sme dnes ráno o 9 hodiny. Ale už s vašim testovaním. Dobre, čiže tu ovládam autorádio. Ak nemám túto apku, tak autorádio sa mi zobrazuje rádiostanica na stredovom displeji. Čiže môžem si tam prehadzovať rádiostanice. Úplne, že paráda. Ale poďme sem, tak to ma zaujíma, či toto nejakým spôsobom komunikuje. Autorádio asi nie je pripojené, ak chcete získať prístup k tejto funkcii, musíte vytvoriť spojenie, v časti nastavenia, Bluetooth. Cez Bluetooth by to bolo. Ale mám tu, pozrite, Navi. A ešte myslím, že tu si môžem zvoliť, či chcem Apple mapy. No tak toto je jedna paráda. To sú riešenia pre život a myslím, že Dacia prišla s tou filozofiou auto pre život. Sedím v aute, ktorého cena je na úrovni prípadkovej výbavy mnohých SUV-čiek, ktoré sú tie ako druhé v rodine pre maminu, aby zašla do škôločky alebo do Bratislavy zo Svätého Jura. Tu máte parádne rodinné auto. Tak čo, poďme sa na ňom previesť. Aj počas jazdy moje nadšenie pokračuje, pretože Sandero na tej novej platforme je tichšie od podvozka, tak samozrejme tie kamienky počujete ako v tejto kategórii aut a je tu aj nejaký aerodynamický šum, ale tá kvalita išla o poschodie hore. Užívam si to k litrovému 90-koňovému motorčeku s turbom. Je tu 6-stupňová prevodovka, to znamená, že pri 90-ke ani nie 2000 otáčok, takže to bude v podstate aj pri tej 130-ke lepšie. Pri 110-ke tam mám sotva 2500 otáčok, takže v tomto zmysle ako fajn. A aj v rámci toho jednoduchého interiéru v druhom stupni vybavenia, takom dá sa povedať, že prvom normálnom, myslím, že Essential sa volá, tak tam aj keď je volant plastový, tak to plastové je celkom príjemné, dokázal by som to zniesť. A už tento systém Dacia Media Control, ako funguje s telefónom, tak ja som z toho nadšený. Zbluetoothoval som to, teraz to hrá. Ako nie som propagátor toho, aby ste do toho šťukali za volantom, ale ak je niečo šťukacie, tak je to prehľadné. Máte tam všetko, čo potrebujete, alebo urobíte takú vec, že prídete ping a už nepotrebujete a jazdíte len s tým, čo treba. Užívam si Sandero a myslím to v dobrom, teším sa z toho. To, že táto výbava je jednoduchá, OK, tak takéto ovládanie klimatizácie, sú tu manuálne zrkadlá, nemáte dažďový senzor, len klasický cyklovač. Za to, tu máte domček na volante a ten stredový displej funguje parádne. No ak by ste chceli vidieť, ako vyzerá také lepšie vybavené Sandero, no tak sa pozrite, prosím. No a toto je tá luxusnejšia verzia s diskami hliníkovými, teda nie prikrytými puklicou, a luxusnejšiu verziu spoznáte aj podľa bezkľúčového vstupu, ktorý funguje rovnako ako na Dusteri. Môžete si to aj takto zamknúť, alebo sa to odomýka automaticky, keď sa priblížite k autu. To znamená, vzdialím sa, priblížim sa, odomknuté, otvoríte dvere, udrie vám do očí tento obklad a do uší muzika. To znamená, že v mieste, kde si opriete
lakeť, tak už je takáto textília. Pochopiteľne sú tu elektricky ovládané zadné okná, elektrická detská poistka a elektricky ovládané spätné zrkadlá. To by som možno chcel v tej základnej verzii. A takto vyzerá dekor na prístrojovej doske, ten luxusnejší, volant vyzdobenejší, ale čo sa týka ovládacích prvkov, nie je na tom nejak lepšie, akurát je to vyzdobenejšie. Mne sa tá čierna verzia možno aj viac páči. Akurát tu je ovládanie klimatizácie, iné je to automatická klimatizácia, namiesto klasickej ručnej brzdy je tu elektronická. Mne možno Sandero dáva zmysel aj s tými základnejšími sedadlami, aj s tým základnejším interiérom. Toto je už tak viac, kde tá konkurencia výrazne stúpa. No a takto vyzerá ten infotainment, čiže namiesto mobilného telefónu alebo ničoho, tu máte obrazovku, skúsime bezkľúčovo naštartovať, ale už aj to si zoberte, že kde to tá Dacia dotiahla. A prvýkrát vidím tento infotainment, teraz keď som to naštartoval, aspoň v rýchlosti, a mne sa páčia tie skrátky. Toto je naozaj to prvé, ako na to reagujem. Bum, žiadne média, nič. Teraz dotykom to zobudím, tu máte navigáciu. Tak nedalo mi to, že to vyskúšam. Pozrite, ja mám od Innocentu takýto parádny kábel do auta, ktorý teraz možno nájde konečne uplatnenie. A takto skúsim, že ako sa toto... Aha, čiže takto treba to tam možno dvomi rukami narvať. OK. No. Bum. Čo by za toto v Audinke dali bez príplatku, že? Ping! Kvás, použiť len USB. No tak ale toto je super. Akože, možno, že ani tomuto to tu neprekáža. S týmto káblom je to fajn. A teraz ešte takto si pozriem, že tu. A môžem urobiť aj čo? Takto. Počkaj. Aha, takto by som si to dal. To už je displejov v Sandere. Ale nie, asi takto je to najlepšie, no dneska je na výšku to v móde. Ale konečne môj kábel našiel uplatnenie fajnový. No, to je úplne, že super. A teraz vlastne toto by som zamkol a nemusí sa nič diať a tuto sa normálne, že bude sa diať hudba. Ideme, no tak dajme, že no... V nočnom šere vlčie oči svetielku je mach. Dobre, hrá. Nechám na vás, ktorý kokpit sa vám páči viac. Mne možno dáva väčší zmysel táto jednoduchšia za 10 250 eur, pretože môže tu byť aj infotainment a nemusí, to je parádne. Je tu tempomat, mám tu všetko, čo v podstate potrebujem do tejto kategórie vozidla. Zbytočne sa to neprepína cenou. Neviem, aká je tá verzia základná za 8900, ale čo je dobré, je tu možnosť výberu benzín alebo LPG. Máte možnosť klasickej 6-stupňovej alebo automatickej prevodovky. Čiže spôsobila mi Dacia Sandero obrovskú radosť z nového auta a za dané peniaze ponúka ozaj veľa. Mohol by som povedať, teším sa na ten redakčný test, kedy ešte ohodnotím aj ten dobrý výhľad šikmo dopredu, ale tu nie je ani čo testovať. Za dané peniaze parádna ponuka, som naozaj úprimne nadšený. Niekedy viac ako z tých drahých aut. A áno, ak sa vám zdal ten stĺpik šikmejší, možno vysokých bude tak opticky tlačiť do čela, ale ináč paráda. Ďakujem, že ste sledovali tento vlog a môj rýchly pohľad dnes v Bratislave na Daciu Sandero. A to už je naozaj koniec.